Tlých rokov skôr, ako ma vezmeš domov, verím, že naplní sa duchom zverené mi slovo. Útecha Izraela, nie je už času veľa. Verím, že uvidím ťa skôr, ako sa dotknem cieľa. Čakal som rokov mnoho, očakával príchod toho, čo prevedie nás vekom podpísaným zmluvou novou. Dnes v mojom náručí, aj keď už strácam silu, verím, že nekončí, no začína sa nový život. A preto môže ďalej ísť v pokoji dnes tvoj služobník. Videl som svetlo pohanského neba, slávu ľudu Izraela. Videl som ho priniesť spásu vzdialeným aj blízkym bratom, iným stal sa znamením a pádom vlastnej nevery. Anna, dcera Fanuela, 80 rokov vdovou, dňom aj nocou duchom bdela. Našla v dome Božom domov, 8. deň plač Mesiáša počula a dočkala sa, bola tam aj ona. A spečatila slova, a tak môže ďalej ísť pokoj dnes tvoj služobník. Videl som svetlo pohanského neba, slávu ľudu Izraela. Videl som ho priniesť spásu vzdialeným aj blízkym bratom, iným stal sa znamením a pádom ľudskej nevery. Môže ďalej ísť pokoj dnes tvoj služobník. Videl som svetlo pohanského neba, slávu ľudu Izraela. Videl som ho priniesť spásu vzdialeným aj blízkym bratom, mnohým stal sa znamením a vieru v neho pohľadom.